Ahojte, pozdravujem vás z ďalšieho dielu nášho seriálu MR Tipy. V dnešnom dieli sa budeme venovať niečomu, čo je veľmi dôležité pre jazdu na našich motorkách, a to sú pneumatiky. Treba si uvedomiť, že tento kus gumy je vlastne to jediné, čo spája nás, teda našu motorku s cestou alebo s podkladom, pod ktorým ideme. Takže je to veľmi dôležitá téma. A rovnako je to téma, ktorá je spojená s množstvom všelijakých viac alebo menej zákerných otázok, ktoré často kladiete po internetových fórach. Povieme si všetko o tom, čo sa dá z pneumatiky vyčítať, čo znamenajú všetky tie čísla, a možno sa potom dostaneme aj k často kladeným otázkam a odpovediam. Mám tu základné také 4 typy pneumatik. Môžeme začať tým, že si povieme niečo o konštrukcii pneumatiky. Z čoho sa taká pneumatika sklada. To najdôležitejšie, na čo všetci väčšinou z nás pozeráme, to je behuň pneumatiky. To je táto vrchná časť, kde je vzor, a to je vlastne časť, ktorá dochádza ku kontaktu s asfaltom. Potom je bočnica, to je tá spevnená časť, ktorá prenáša aj tú silovú zložku. Vnútri v pneumatiky je v nej vnútorná konštrukcia, tam je zaliatá vlastne kostra. Tu máme pneumatiky dvoch takých základných konštrukcií, to sú radiálne a diagonálne. V princípe to nie je nejako vidno zvonku, ale pri radiálnej pneumatike je tá vnútorná kostra proste vedená takto kolmo, pri diagonálnej sú nejaké tie pásy vedené takto šikmo, pásy nejaké tkaniny, alebo sú pneumatiky aj s oceľovými, s kevlarovými a zaramidovými vláknami a rôzne konštrukcie. No a ďalšia dôležitá vec je petka pneumatiky, to je táto časť, ktorá práve prichádza do styku s rafikom. Toto je petka konkrétne na bezdušovej pneumatike, tá má iný tvar s takouto západkou, aj tu. Táto petka pri bezdušovej pneumatike je úlohou je okrem iného aj zadržať vzduch, čiže zabezpečiť vzduchotesnosť. Napríklad motocrossová pneumatika, ktorú tu máme tiež, má petku iného tvaru. Je zdrsnená, aby neprešmikovala, ale tam v tomto prípade drží tlak duša, takže táto petka nemá ani taký tvar, ani takú úlohu. To je veľmi, veľmi dôležité. Tak a teraz sa môžeme prejsť k tomu, aby sme si vysvetlili jednotlivé tie údaje, ktoré na pneumatike nájdeme. Môžete sa prísť pozrieť bližšie. Ukážem to na tejto. Okrem klasického názvu, teda výrobcu a označenia modelu, v tomto prípade Pirelli, tu nájdeme, pôjdem za radom, najdôležitejší údaj, to je rozmer. To sú tieto čísla 180/55 ZR17 a pokračujú ďalej. 180 je údaj, ktorý udáva šírku pneumatiky v milimetroch, to znamená tento rozmer, 18 cm v tomto prípade. 55 je profilové číslo, mnohí si myslia, že to je profil, že to znamená 55 mm, nie je to pravda. Toto číslo udáva percentá zo šírky, takže táto pneumatika má profil vysoký 55% z tých 180. ZR17, toto je označenie konštrukcie. R-ko v tomto prípade znamená, že je pneumatika radiálna. Z-ko je označenie, ktoré sa používa pre pneumatiky pre špeciálnu konštrukciu, ktoré sú stavané na rýchlosti nad 240 alebo 270 km v hodine. 17 je dôležitý údaj, to je rozmer ráfika v palcoch, to znamená toto tu, je 17 palcov. Ďalej pokračujeme, máme tu M/C, toto je špeciálne označenie, ktoré označuje pneumatiky, ktoré sú postavené iba pre motocykla, čiže nemôžu sa použiť na aute. V tomto prípade, no a v zátvorke je tu ďalší údaj 73V. To sú dva indexy. Ten prvý číselný je index nosnosti, udáva koľko kilogramov táto jedna pneumatika môže uniesť. A V-čko je index rýchlosti, čiže pri tom zaťažení môže jazdiť takou maximálnou rýchlosťou. Ďalej na pneumatike, k tomu si povieme ešte potom bližšie samozrejme. Ďalej na pneumatike, keď pôjdeme za radom, nájdeme šípku s rotáciou. Väčšina tých pneumatík má údajnú rotáciu, čiže sa môže namontovať len, aby sa točila týmto smerom. Tú rotáciu nájdeme niekedy aj túto takou malou šípkou. Keďže tie údaje o zaťažení sú dôležité, tak sa môžete pozrieť tu nás blízka. Sú zvyčajne na pneumatike uvedené aj takto slovne. Čiže maximálne zaťaženie tejto pneumatiky je 365 kg pri 290 kilopaskaloch, to je 42 PSI. Samozrejme, tlak sa udáva pri studenej pneumatike. Čo udáva tento tlak? Tento tlak udáva tlak, pri ktorom tá pneumatika znesie toto maximálne zaťaženie. Netreba si to myliť
s ideálnym tlakom alebo tlakom na jazdu. Ten je väčšinou udávaný výrobcom a môže sa líšiť od tohto údaju. Toto je proste tlak pre maximálne zaťaženie. Tu je nejaké krátke informácie o tom, aké je konštrukcie táto pneumatika. Dostávame sa k ďalšiemu zaujímavému číslu a to je DOT kód. Tento kód má rôzne skratky, ale nás z neho v podstate najviac zaujímajú posledné 4 číslice, ktoré udávajú, kedy bola pneumatika vyrobená. V tomto prípade 42 je týždeň a 17 je rok, čiže 2017 a 42. týždeň. To je už niekedy ku koncu roku 2017, čiže pomerne nová pneumatika. Ďalej tu výrobca napísal, že táto pneumatika je radiálna, to sme vydedukovali aj z toho R-ka v názve, a že je tubeless, teda bezdušová pneumatika. Tu je nejaké Ečkové označenie, európske nejaké normy. A už sa dostávame vlastne k názvu modelu a k výrobcovi. Tu na ešte si môžete pozrieť takéto malé TVI, to sú tzv. Tread wear indicators, to znamená, že v tomto mieste sú zabudované indikátory opotrebovania pneumatiky. Takže ako sa ten behuň zjazdí, oni sa potom viac menej ukážu. Ďalej na pneumatike zvykne byť označený farbou, v tomto prípade je to táto malá značka. Nejakou farbou zvykne byť označený bod. Je to vlastne, keď je pneumatika hotová, je to bod, ktorý označuje najľahšie miesto na tejto pneumatike. Je to len z toho dôvodu, že keď sa montuje na ráfik, je dobré ten, kto tú pneumatiku obúva, aby tento bod dal k ventilu. Pretože ventil je zase ťažšie miesto na ráfiku a potom sa lepšie pneumatika vyváži. Teraz sme sa dostali k tomu, že ešte sa vrátim k tým dvom indexom. Zaťaženia a indexu rýchlosti. V podstate vždycky by sme mali na motorku montovať pneumatiku s takým indexom, ako máme v technickom preukaze, alebo vyšším, a to platí pre obidva súčasne. Jeden z nich hovorí o tom, aká celková hmotnosť môže byť na tej motorke a obidve tie pneumatiky predná aj zadná ju musia uniesť. A druhý index hovorí o maximálnej rýchlosti, ktorou jazdíme. Takto máme vysvetlené všetky tie označenia. Ešte spomeniem, pred týmto tzv. Metrickým moderným označovaním sa používalo staršie označenie, tzv. Palcové. Tu je úplne najjednoduchšia forma tohto označenia, 3,0 na 10. 3,0 je šírka pneumatiky v palcoch, 10 je 10-palcová pneumatika. Môže tu byť aj označenie za 3,0, môže byť číslo, napríklad H, to je potom index rýchlosti, alebo je aj taká verzia, že 3,0 alebo 3,25 lomeno 85. Potom je to vlastne, to za tým lomitkom je profilové číslo, ktoré má presne taký istý zmysel ako pri tom metrickom označení. Ak to profilové číslo chýba, tak vtedy je ten profil 100%. Takže keď je pneumatika trojpalcová na šírku, tak má aj trojpalcová na výšku, čo sa týka profilu. Ešte vlastne, pokiaľ tam chýba písmeno R, keď pneumatika nie je radiálna, ale je diagonálna, čo sa týka tej konštrukcie. Takže tieto staršie pneumatiky, dnes pomerne že na veterány alebo tak, alebo môžu byť aj nové pneumatiky, ktoré sa vyrábajú dnes, ale označujú sa týmto spôsobom a montujú sa na nejaké menšie skútre, na nejaké staré motorky a na veterány. Toľko teda k jednotlivým označeniam. Vo všeobecnosti treba povedať, že najlepším spôsobom je namontovať si na pneumatiku presne tie pneumatiky, presne toho rozmeru, toho zamerania, tých indexov, ktoré predpísal výrobca, a v podstate z legislatívneho pohľadu by ste mali mať na motorke to, čo je napísané v techničáku. To je akože to správne. Samozrejme, v techničáku má byť to, čo odporúča výrobca. Takto to predpokladám. Ale v podstate, ak by vás zastavila nejaká kontrola, a jednoducho by zistili policajti, tak vám môžu zadržať technický preukaz a pošlu vás na STK. Takže rýchla a krátka odpoveď na otázku, môžem si dať na motorku pneumatiky iných rozmerov, tak z legislatívneho hľadiska nie. Viacej si povieme v otázkach a odpovediach v ďalšom videu.